Keď aj robíme takú diplomku, tak hovoríme o tom, že to bude hotové za rok. Za 6 mesiacov, 9 mesiacov, rok, 2 roky. A keď plánujeme v biznise, tak hovoríme o kvartáloch. Takže povedať, čo my sme sa chceli dostať za 5 rokov, je ako vízia, ktorú občas niekto má, ale nikde ani nebude napísaná, pretože nikto nevie, čo bude za 5 rokov. Možno za 5 rokov nebudeme robiť v JavaScripte s Reactom, ale budeme robiť v PHPčku so Zendom, pretože to bude úplne cool a bude to úplne iná štruktúra toho kódu. Všetko sa zahodí, čo bolo. A zase sa to viaže k tej šanci na úspech, že keď to nevyjde, tak musíme ísť ako znova. Keď to nevyjde na tej fakulte, tak proste vyskúšame nejakú novú cestu. Veľkým ako rozdielom, na ktorý narážame dnes a denne, je to pochopenie toho, čo je výsledkom. Na tej akademickej sfére tým výsledkom je obvykle projekt. My vyriešime to hlavné, to náročné na tom probléme, ale na to, aby sme to mohli dať zákazníkom alebo aj nejakým open source užívateľom zdarma, treba z toho urobiť produkt. Takže chce to nejakú dokumentáciu, chce to udržiavať, chce to prekopať tak, aby to išlo nainštalovať. Typický problém nainštalovať veci z vedeckých článkov je ako niekedy nemožné, niekedy to vie aspoň autor. Niekedy, keď sa človek pýta po 5 rokoch, tak to nevie ani autor. Občas majú dneska už ako virtuálny stroj, na ktorom to beží a ktorí sú ochotní ako poslať, že tu na to je ten black box a tam sa dá spustiť. Ale ako dotiahnutie toho, z toho projektu na produkt je nesmierne ako náročné. My teraz máme nejaké rozbehnuté veci, kde vezmeme diplomku, ktorá bola dobre ohodnotená, bola pre nás užitočná, ale nie je vhodná pre koncového človeka. Až ako dotiahneme do toho finálneho stavu. A zhruba to zabere rok na polovičný úväzok ako ďalším študentovi. Takže vlastne to sa celé prekope, tá myšlienka tam zostáva, len je potrebné, aby to nejak vyzerolo, aby to bolo integrované s nejakými ďalšími nástrojmi, aby to malo dokumentáciu, aby niekto k tomu robil tie slajdy, ako sa to vlastne bude používať, na čo je to dobré, aby to odprezentoval. A tej práce je tam ako nesmierne veľa. Takže v čom sa vlastne ako dá spolupracovať? Tie smery sú v princípe dva. Jeden, ten ako základný, ktorý sa robí skoro všade, je hiring. Hej. Ja potrebujem ľudí. Keď všetko nemám ľudí, tak ich musím nejak získať a ideálne chcem získať skôr ako konkurencia. Keď som IBM, tak tí ľudia za mnou prídu aj sami. Keď som malá firma, tak musím si ich nájsť nejakým spôsobom. Takže chcem tých ľudí, čo je taký hrozne ako krátkodobý cieľ, pretože tej fakulte sa vlastne len tí ako dobrí ľudia ako miznú a nič jej to podstatné ako neprináša. Ten druhý smer je práve spolupráca na nejakých ako myšlienkach, či už v nejakých spoločných projektoch, výskume a podobne, kde sa opäť naráža na to, že tie smery sú úplne odlišné, to plánovanie je iné. Typický problém, ktorý riešime my, riešili sme nejaké granty s technologickou agentúrou, kde mal byť naša firma ako partner, aby tam bola tá spolúčasť, ktorú má mať univerzita. Takže my si ako zaplatíme svojich ľudí a tým má fakulta svojich 100%, aby to nejak mohlo fungovať. Ale problém je, kto má prevziať zodpovednosť za to, keď to nevyjde. Technologická agentúra chce produkt a nie články, takže ako... A teraz zase, no tak, ale keď to nevyjde, tak my musíme zaplatiť pokutu. A rozumiem, no, to je váš problém, my dávame ľudí. Fakulta hovorí, no tak, ale my do toho radšej ako nepôjdeme, my si radšej zoženieme nejaké ľahšie peniaze, kde nehrozí, že ich musíme vrátiť, čo je úplne hrozné. A toto sa tam stále bije. Ten hiring je vlastne taká tá jednoduchšia cesta, ktorá funguje v celku ako rozumne a je to taká tá najbežnejšia spolupráca, ktorá sa ako deje. Teda ako na to vlastne? Čo všetko sa ako dá robiť? Čo sme vyskúšali buď priamo my, alebo nejaké firmy, s ktorými spolupracujeme? My robíme spoluprácu s univerzitami zhruba 8 rokov, takže ako tých pokusov bolo veľa, tých neúspešných bolo ako rádovo viac. Niektoré z nich uspeli. Taká tá Oni sú zoradené na tom slajde od toho najľahšieho po to najťažšie. A najľahší spôsob, ako získať šikovných študentov, je urobiť súťaž.
Robíme súťaž, kto urobí najlepšiu aplikáciu, kto urobí najlepšieho bota do StarCraftu, kto vyskúma, aké sú anomálie v týchto dátach, čokoľvek, ponúkne im nejakú sumu a prihlásia sa nám dvaja študenti. Pretože nie sú ako zvyknutí na to, že je nejaká takáto súťaž. My robíme, ako nedávno bola súťaž na Big Data u nás na fakulte, víťaz dostal 1000 eur v podstate, takže celku ako pekné pre študenta, ale prihlásili sa tri týmy, kde na prvý milestone som vyhrával ja, keď som odovzdal example, to znamená ten ako random, a potom už vyhral ako niekto ako naozaj ako v tom finále, ale tí ľudia sa o tom dozvedeli, bolo to po fakulte, asi na 20 plagátoch všetci to videli, ale báli sa, že nevedia, čo s tým. To sa neučí, je to niečo nové, teraz čo s tým. Takže je lepšie dávať nejaké úlohy také, ktoré by každý mohol zvládnuť. My robíme súťaž Red Bot, kde vždy je nejaká hra a tam sa strieľajú tanky a zbierajú asteroidy alebo sa hrajú piškvorky, niečo ako jednoduché. A je to otvorené nie na jednu fakultu, ale na všetky fakulty, ešte stredné školy, ešte kto chce, tam sa vlastne prihlási. V tom okamžiku už tých tímov je 10 a už sa nejak navzájom si konkurujú a snažia sa byť lepší. Keď sú ako tímy 2, tak ja verím, že ten druhý to neodovzdá včas, ja som vyhral. Hej? Tak ako stačí. A ešte sa ako bojím sa o to, že či náhodou to nezrušia, že je málo ako ľudí. Takže ja zainvestujem čas. A oni povedia, z dôvodu nedostatku súťažiacich sa súťaž ruší. Stáva sa. Preto je lepšie, podľa mňa, robiť buď samostatné prednášky, alebo workshopy. Ukážeme si, ako sa používa Python, Scikit na analýzu sieťovej prevádzky. Ukážeme si, ako sa dá napísať niečo typu vírus. Hej. Príde niekto z antivírovej firmy a ukáže, takto sa to dá robiť. Mám tam tých ľudí na 3-4 hodiny a už vidím, že tak tento by vyzeral šikovnejší, tento menej. A my robíme workshopy napríklad na Git, na balíčkovanie v RPM, continuous integration, continuous testing, tak ďalej. A tých možností je veľa. A pretože ten blog má 4 hodiny, tak tí študenti sú ochotní tam prísť často, príde čo 10, 15 na ten jeden termín. Ten, kto to prednáša, vie, že si to nachystá, odučí 4 hodiny a má kľud. To je veľmi ako dôležité, že keď prídem za jeho manažerom a poviem mu, chcem toho človeka, on to chce robiť tiež, a on sa pýta, koľko na tom zabije času. Keď mu poviem, že pol dňa, tak nejak mávne rukou, kebyže mu poviem 2 týždne, tak mi ho nedá. A takouto časťou, ktorou sme my vlastne ako začínali, sú záverečné práce, to znamená bakalárske práce, diplomové práce. V súčasnej dobe ich máme obhájených viac než 100. A už ako vieme, čo všetko robíme zle, zhruba. A ten základný ako problém, ktorý je a ktorý odporúčam, je, keď si ako firma chcete viesť záverečnú prácu, dohodnite sa s niekým na fakulte, že on to povedie po tej akademickej časti a vy si budete riešiť technickú časť. Ten človek na akademickej strane stačí, keď jemne chápe, o čo ide. Lebo on vie, že toto je dobrá téma, lebo je rozumne náročná, to z toho pochopí, ale ja zvonku hrozne ťažko viem, ako sa má robiť správne bibliografia, či má ten úvod byť písaný pre odborníka alebo pre mamu, aby to pochopila, že píšem to v autorskom plurále, pretože tak to majú ako radi, alebo keď to píšem anglicky, či tá angličtina je dosť dobrá alebo nie, náš typický problém, vedenie fakulty si myslí, že to má byť ako native speaker English a vo vedení sú ako dve osoby, ktoré vedia tak anglicky, aby to mohli napísať a chcú to tých študentov, alebo že či to má byť angličtina, ktorá neuráža, hej, že akože tak dá sa to nejak prečítať, takže to je fajn, alebo ten dopad z toho je hlavne v tom open source svete výrazne väčší. Mali sme diplomové práce, ktoré napríklad optimalizovali Wi-Fi power management. A je v celku logické, že taká práca, keď sa napíše česky alebo slovensky, tak jej dopad je minimálny. Keďže sa napísala anglicky, aktuálne to máte vo svojich notebookoch Linuxových integrované. A šetrí to nejakú elektrinu,
čo v tých počtoch sú, ako nejaké megawaty a z toho sa ľudia tešia. Hej. A my sme vlastne od tých záverečných prác postupne prešli k plateným stážam, takzvaným internshipom, kde vlastne ten študent príde do firmy, je tam 6 mesiacov a robí nejakú prácu s tým, že sa nečaká, že bude ako použiteľný akoby reálne, ale skôr, že si ako oťuká to prostredie, uvidí, ako sa funguje v tej firme, aké tam sú ako nástroje, nejak sa ako zaškolí a potom buď ako zostáva, alebo odchádza zase si urobiť stáž niekde inde. Keď sme začínali my, tak vlastne tie internshipy boli vysoko ako prémiové tovar, hej, že môžem ísť do veľkej firmy sa pozrieť, ako to funguje. A v Brne je teraz celku veľa startupov a sú firmy, ktoré to robia minimálne tak dobré ako my. Takže aktuálne tých internshipov máme len my viac než 100. Ale po Brne len v IT bude tých internshipov otvorených tak cez 500. To znamená, že keďže dokopy majú tie dve informatické fakulty asi 3000 ľudí, tak každý, kto aspoň trochu chce, tak tam môže ísť. Čo má ten negatívny ako dopad, že tá kvalita tých uchádzačov sa zhoršuje, pretože predtým sme si ako zobrali tých najlepších a teraz sme ako radi za toho, čo je podľa nás priemerný. Hej? Ale ako tým, že sa ako to posúva, tak zase aj nás to ako núti to robiť lepšie. Predtým hromada tých ľudí skončila v QA tímoch, to znamená kontrola kvality. Tu je bug, zistiť, či je opravený. To je ako extrémne nudná práca, ale extrémne ako dôležitá. Ale keď ju človek robí tie úvodné 3 mesiace, tak to zvládne. Keď ju má robiť ďalší rok, tak už musí mať na tú vhodnú povahu, že chcem vedieť, ako to funguje, prečo to nefunguje a tak ďalej. Takže tam v tomto sme sa už ako v niečom poučili, ale typický problém je, že stále tie internshipy nie sú vhodné pre tých ako najlepších študentov. Oni sú schopné vytiahnuť od toho priemeru alebo jemného podpriemeru po nejaký ten vysoký nadpriemer, ale tá špička buď má nejaký vlastný startup nápad, alebo je v tom výskume už zakomponovaná, alebo tá ponuka, ktorú dávame my na tú stáž, nie je pre neho dosť zaujímavá. On chce robiť ťažké veci, on chce robiť veci, ktoré sú ako cool a nie, že tak opravíme bug v Bashi. A preto vlastne my sme prešli aj na systém, že máme miestnosť na fakulte a niektorí študenti sú súčasťou tých vedeckých tímov a my ich platíme len. A oni si ako robia to, čo je ako dôležité pre nich. My veríme, že z toho niečo bude časom. Takže teraz napríklad sa rieši nejaká verifikácia paralelného kódu v C-čku a rieši sa to nie len na tom ich teoretickom modele, ale aj na nejakých ako našich aplikáciách. Je jasné, že im to nefunguje, pretože to je úplne iná veľkosť aplikácie a iné problémy a komunikácia s tým, že tam je disk, takže je potrebné to dostať do toho prostredia a podobne. Ale veríme, že za 2-3 roky by to mohlo fungovať. Takže v tomto konkrétnom prípade my platíme jedného postdoka a dvoch doktorandov, čo aj tomu tímu, ktorý má 15 ľudí, už toto má šancu nejak pomôcť, pretože majú od človeka a pol viac v podstate. To je ako veľké. Ale robíme aj menšie veci, robíme výuku e-learningu na programovanie, čo je v Blockly, čo je jazyk ako Lego od Google. A je tam nejaké pludisko, človek sa učí chodiť dopredu, dozadu, otočiť sa, sú tam jamy, naprogramuje toho robota a ide sa ako ďalej. Čím pádom my mierime nie na niekoho, kto chce u nás robiť, ale na niekoho, kto je na strednej škole a snáď ho to zaujme tak, že potom pôjde možno na to IT a potom možno príde k nám. Hej, ako, takže ten ako dopad je taký, že možno raz. Hej, ako, ale zase tým sa ako zvyšuje to povedomie o tej značke v celku ako dobre, pretože to tých ľudí ako baví. A nám sa podarilo, teraz boli nejaké prieskumy, a Red Hat je ako piaty najžiadanejší zamestnávateľ v IT v Čechách, čo je ako úplne ako totálna bomba. Nie preto, že sme ako piaty, ale preto, že nad nami je IBM, Seznam, Google, o ktorom vedia všetci, že sú. A my máme pobočku v Brne, to je tu, kebyže ste v Košiciach. A ľudia z Bratislavy o vás vedia. Hej. Tak to je ako, že veľká vec celku. Hej. A, takže toto sa ako tam deje. Robíme aj tzv. Ako komunitné
projekty, kde vlastne zoberieme tú diplomku, ktorá je dobrá a snažíme sa ju dotiahnuť za nejaký rok do nejakého použiteľného štádia. Teraz napríklad takýmto spôsobom vzniká český slovník na skloňovanie. Čo je úplne mimo nejakého biznisu Red Hatu, ale keď to bude, tak bude lepšie vyhľadávanie v Elasticsearch, bude podpora preklepov vo Firefoxe lepšia, OpenOffice sa zlepší, mnoho ďalších projektov to bude môcť používať. My tie dáta máme, lebo sme výskum, vieme, že vyjdú tak asi jak nejaké kvalitnejšie auto. Kebyže sa dajú kúpiť tak, aby sa dali dať všetkým, tak ich kúpime, ale autori to nechcú, pretože raz sa to predá tomu, raz tomu a sa robia viac. Keď to bude úplne free aj pre komerčné účely, tak už vlastne ten zdroj peňazí vysychá. Takouto alternatívou k tým prednáškam, workshopom je zapojenie niekoho z praxe do normálneho predmetu. To znamená, u nás sa učia operačné systémy a keď sa hovorí o file systémoch, tak príde ako Lukáš, ktorý napísal kus X4 a kus Butterfs a hovorí o tých moderných trendoch, ktoré sa tam dejú. A zase, zoberie mu to 2 hodiny za semester, čo je priateľné, pretože to sa ešte dá do toho investovať. My máme už aj vlastné predmety, kde vlastne tá investícia je výrazne väčšia. A u nás sa to pohybuje zhruba tak, že pri tých predmetoch, ktoré sa veľmi nevenia, to chce na tie 2 hodiny výuky, tak 2 hodiny práce okolo. Pri tých predmetoch, ktoré sa menia, to je tak 6:2. Učíme napríklad o administrácii ako Linuxu, kde sa to mení, vlastne každý semester sa zmení možno štvrťka predmetu, aby to bolo aktuálne, aby sme reflektovali to, čo sa aktuálne ako deje. Ale keď sa učia veci typu analýza crash dumpov, tak tam je to ako už ako mŕtve, čo sa ako týka nových myšlienok. Tam sa ako to dá učiť ako, tak, ako pred 5 rokmi bez nejakého väčšieho problému. Našim akoby posledným úspechom bolo, že sme niektoré predmety dosiahli do štádia, že sú povinne voliteľné. To znamená, že kto chce mať špecializáciu, si už vyberá od nás. V súčasnej dobe na informatike na Masarykovej univerzite učíme 6 vlastných predmetov. Vrátane veci ako Python. Pretože na fakulte nebol nikto, kto by to učil, takže jeden z našich ľudí učí Python. Učíme Ruby, učíme JBoss a Tomcat. Učíme nejakú advanced Javu, J2EE. Učíme o správe Linuxu. A sme ešte zamontovaní v ďalších predmetoch. Čo chceme a čo ešte nie je, aby bola nejaký akoby nový predmet, kde by chodili ľudia z rozličných firiem a hovorili tie novinky. Oni tam chodia, ale chodia samostatne. Takže keďže to je ako v rozvrhu ako normálny predmet za kredit, tak myslím si, že Red Hat, Seznam, Skypeaker, Google dokážeme dať tých 12 týždňov bez toho, aby sme sa nám nejak opakovali a môžeme tam aj pozývať tých akoby hostí, ktorí si odprezentujú svoje, pretože všetci máme tých ľudí, čo sú niekde v zahraničí, sú ako tie hviezdy, alebo kvôli nám dôjdu do toho Brna, tak už ako ich tam ako ukážeme, že aj to sa ako dá robiť. A tento finál je vlastne ten spoločný výskum. Tam nejaké pokusy boli, ale z hľadiska toho IT to je tak ako náročné zosynchronizovať, spraviť tie cieľ a tú motiváciu, že to sú skôr také pokusy, že tak do toho poďme, ale vlastne nebereme to akoby zisk, ale akoby nejakú charitu, hej, že tak vám to teda dáme, podpíšeme ten papier, že máme záujem o ten produkt, ktorý ako nikdy nepríde, tam sú potom také tie texty typu, keď projekt skončí úspešne, my budeme zvažovať, že nasadíme projekt, aby všetci boli spokojní, že je potenciálny zákazník, ale vlastne nič sa od toho neočakáva. Preto my viac očakávame práve od tej spolupráce s tými výskumnými skupinami ako napriamo, kde my si síce ten výskum neobjednávame, ale snažíme sa ho trochu smerovať tým smerom, kde by mohol byť užitočný pre nás. Dobre. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme. Otázky z obecenstva. Martin. Otázka je,
A kedy bude mať Red Hat pobočku v Košiciach? Myslím, že nikdy. Myslím, že nikdy, ale ako máme ľudí, čo robia z domu. Takže akože sú ľudia, Ingo Molnár robí, myslím, že z Budapešti. A nie je to ako problém. Máme v Čechách ľudí, v Prahe máme jednu miestnosť v podstate, máme ľudí v Jihlave, v Ostrave a podobne. Takže ako tí ľudia nie sú len na tom jednom mieste, ale tam ich je prevažná väčšina. Keď som v Red Hate začínal ja, to bolo skôr, ako bol zapísaný v obchodnom rejstříku v tom českom, takže pred 9 rokmi, 9,5 rokmi, tak sme mali, tri miestnosti a dneska máme 3 štvorposchodové budovy. Takže ten rast tam je ako taký, že v tom Brne sa už moc nedá kam rásť, pretože nie sú ako ľudia, tým, že nie sme ako jediný, kto má takéto veľké požiadavky. A je jasné, že sa budú otvárať ako ďalšie pobočky a kde to nikto nevie. To ako, to je nad mojim levelom. My, že v Košiciach sú ako dve univerzity, ktoré sú zamerané na IT a aj tam slabá spolupráca. My občas chodíme aj do Košic alebo do Žiliny, ako raz za čas, ale ako je to málo. Hej, tam na to, aby bola nejaká ako väčšia spolupráca, my práve rozmýšľame a sú predmety typu tá administrácia ako Linuxu, kde si myslíme, že dokážeme tu ten predmet urobiť ako blokovú výuku. A to je niečo, čo sa ako dá exportovať mnoho ľahšie na nejakú univerzitu. Tam je ako výhoda zase, ako to chce tá fakulta. Fakulta chce, aby to učil nejaký doktor, docent, profesor. A ja som vlastne PhD, takže tým pánom im splňam kritériá. A to, že to neučím ja, už je jedno. Hej? To ako, akože je tam niekto, kto ako má rozumieť tomu, ako to je. A on sa ako pod to podpíše a všetci sú ako spokojní. Tak akože len, aby byrokratická mašinéria bola funkčná. Hej. Takže akože je plán určite brať ľudí od kde kade. Ja som naposledy zobral človeka z Moskvy, z Dánska a z Francúzska a niektorí sa ako dosťahovali do toho Brna, takže sa môžu dosťahovať aj z Košíc, ale ako, že by tam vznikla akoby nejaká ako väčšia podpora, to asi ako nehrozí zatiaľ. Teraz sa viac snažíme orientovať na Prahu, na ČVUT, ale ako to dopadne, to nikto nevie, pretože tam vlastne ten prínos toho behu sa ukáže za rok, dva. To nie je, že teraz vieme a sa nám prihľadá asi 5 ľudí, tak to mohla byť ako náhoda. A ako to bude za rok, nikto nevie. A aktuálne to vyzerá tak, že v Prahe je tej spolupráce s univerzitami menej ako v tom Brne, pretože v Prahe je o mnoho viac možností práve pre tie startupy aj európske. To znamená, že je ľahšie sa dostať do niečoho, čo má potenciál rásť hrozne rýchlo. V Brne tie startupy sú, ale je ich menej a hlavne to sú akoby lokálne startupy. V Prahe sú aj startupy, ktorým sa ako zdalo zbytočné byť v Londýne alebo v Berlíne. V Brne sú ako tí, čo sú z Brna alebo z nejakého okolia, ale tam sú nejak ako naviazaní. Ešte sa chcem opýtať, keď spomínaš ten kurz administrácia Linuxu, viem, že vy ako Red Hat ponúkate školenia certifikované. Áno. A že ponúkate ten program aj pre univerzity. Ale nepamätám si teraz, že ako to s tými univerzitami je, lebo tam sa platia nejaké že fajné peniaze, tá učenia musí byť nejaká že fajná, jedno s druhým. Takže, lebo to v podstate, že konkuruješ áno. V tej firme. Áno, konkurujem. Ten náš kurz, keď si oboznámený s tými certifikáciami, ako sú, tak je niečo medzi RHCE a RHCA. Takže akoby nad tým, čo sa ponúka v rámci tých programov. Tie programy sú, tie oficiálne programy sú určené primárne pre college ako v Amerike, tak nazvime to ako nejaké nadstavby. A moc to ani tam tie univerzity nechcú, pretože nechcú byť akoby školiacím strediskom. Oni sa ako toho boja, lebo už sú v CISKE akadémii, sú v tej akadémii a zase ako nechcú byť len, že my vyrávame ako tých ľudí, ktorí vedia robiť toto. A
Aktuálne to nemáme, ten oficiálny program. V rámci toho oficiálneho programu je možné robiť certifikáciu na RHCE, čo je akoby taký ten stredný level toho administrovania. To znamená, že viem nastaviť sieťové služby, viem nastaviť server, ale nie urobiť architektúru niečo väčšieho. A nad tým sme už ako uvažovali, sme boli už blízko. Samozrejme, že to funguje tak, že Red Hat dá peniaze fakulte a tá si to objedná u neho. Takže vlastne to nestojí ako tie peniaze akoby reálne, že to sa len pretečie cez nejaký kolobeh. A čo tam bol problém, je potrebné získať dosť ľudí na to, ktorí by chceli mať tú certifikáciu. A na to sme si ešte ako netrúfali. Tá certifikácia, keď si ju robí študent sám, tak tá sponzorovaná suma je asi 100 eur. Normálne to vyjde asi na 600 eur, takže ako ten rozdiel je ako veľký. To, čo je ako podľa mňa ako dobré, ale sám by som si ho ako nezaplatil. By som spravil, že nech mi niekto zaplatí. Ja by som mal ešte jednu otázku. Aký čas uplynie pri prípade spolupráce so školou medzi zadaním práce, či už bakalárky alebo diplomovky a jej úspešným ukončením? Akože odkedy si to ten človek zapíše? Že ako dlho to trvá celá práca na diplomovke? Dva semestre a sú ľudia, ktorí to chcú mať hotové za semester a my ich väčšinou odmietame s jedinou akoby výnimkou, keď už na tom robia. To znamená, niekto robí pluginy pre WordPress a chce to mať ako bakalárskú prácu, takže on už dávno vie, čo má použiť. No, on to len napíše, tak v tom prípade to je, ten semester sa ako dá. Ale máme ako práce, ktoré išli 5 semestrov, 6 semestrov, to znamená, že už na konci vôbec neboli aktuálne. Napríklad sa riešil problém s CVS a po troch rokoch už sme dávno prešli na Git, takže ako keď to bolo hotové, tak už to vlastne ako nikto nechcel. Áno. Ani trochu. Hej, to. A to sa ako stáva občas. No. Takýto problém som na tejto škole mal aj ja. Tu ten proces trvá definitoricky 18 mesiacov. A koho zaujíma výsledok o 18 mesiacov? No, dobre. Kvôli tomu sa vlastne často tie projekty sa by ako mali byť také, že ten tým ich chce, ale vie, že na nich nebude mať čas. Takže keď to vyjde, super, a keď nie, tak sa nič nedeje. No, dobre, ďakujem pekne. To poslednú, ale už musíme končiť, lebo už je tu fronta pred našajúcich. Časť toho má rovno v zadaní, že chceme, aby to dávali do upstreamu, takže tam sa to použije často. Časť toho sa použije akoby nejaký proof of concept, to znamená, vyzerá to, že by to malo ísť, tak to napíše poriadne niekto, kto to vie. A občas to skutočne ako vidieť ako tak, že to je vec, ktorá sa používa. Abert vo Fedore sú asi tri diplomové práce. Takže to ako tam to vyšlo úplne. Dobre, ďakujem.